len pár veršov, aby ste nemuseli toľko hľadať. Ani nebudem na úvod čítať nejaký text, pretože sa budeme venovať niekoľkým veršom, ktoré majú spoločného menovateľa. Bude tam určité slovo, alebo slovné spojenie, ktoré nás spája s niekoľkými oblasti nášho poznania, vedenia. Žijeme v čase alebo v dobe, keď sa vedomosti alebo vedomosť rozmnožila, rozšírila. Dokonca to píše aj v Biblii. Sice veľa toho prijímame z rôznych zdrojov, ale úprimne povedané, málo si aj pamätáme, najmä my starší ale aj mladšia generácia sa veľmi viaže na modernú technológiu, ale bez tej technológie je prakticky stratená. Teraz, keď som pripravoval ten príspevok pred brata Janka Ostrolúckého, teda ako rozlúčku s ním, tak som dostal celý výber fotografií, v jednom videu z Jankovho života prakticky od narodenia až po poslednú službu. Keď hovoril v Ostrave v zhromaždení, bolo vidno, že je už veľmi nemocný, ale medzi iným bola tam plejáda starších bratov, ktorých si my, starší, ktorí sme často chodívali na Slovensko, pamätáme, ale pamätáme ako písmákov. Viete, tie bola kedy konferencie, aké bývali aj na Slovensku a aj tu, bývali skutočne biblické konferencie, kde sa bez všetkých týchto a takýchto pomôcok hovorievalo a na jednej konferencii aj 30 bratov sa vystriedalo, ktorí hovorili na určitú tému. Neboli viazaní na technológiu, ale boli viazaní na Bibliu. Na Božie slovo, ktoré študovali a ktoré potom vykladali. V týchto dňoch, keď sme boli trošku preč odtiaľto, tak sme sa aj my kultúrne vzdelávali alebo vlastne sme si opakovali dejiny. Navštívili sme niekoľko múzeí v tom kraji, e, v Negotíne aj v Kladove a v okolí a tak sme sa veľa vecí nových dozvedeli a niečo sme si aj zopakovali. Jaj, toto som sa učil v 8. triede, veci spomínam na to. Ono je to niekde zapadnuté prachom a keď to oprášite, tak sa si rozpomeniete na mnohé tie lekcie z, zo zemepisu alebo z diejepisu. Nie je zle si tieto veci pripomenúť, lebo nás to ako si vracajú späť do života. Ale rovnako je to aj s duchovnými vecmi, s duchovným poznaním, s duchovnými vedomosťami. A práve dnešný príhovor bude spojený s týmito s opakovaním vedomostí alebo poznatkov, ktoré určite máme my všetci z Božího slova. To slovo poznanie sa v novej zmluve veľmi často používa niekoľko stokrát a sú aj odlišné grécké výrazy, ktoré hovoria o poznaní, o známosti, o vedomosti a ja nebudem ich teraz vysvetľovať ani spomínať, ale iba podľa našich prekladov môžeme pochopiť to slovo vedomosť, poznať, vedieť, ako niečo, čo sa spája s chápaním, pochopom, mysľou, rozumom, a dôležité je, aby sme takto vlastne aj bystrili našu pamäť opakovaním a obnovovaním. A tak som vybral niekoľko veršov, ktoré hovorím, majú toho spoločného menovateľa, kde ide o známosť alebo o vedomosť. A do určitej miery sa viaže na túto frázu, alebo zase poviem to slovné spojenie, ktoré je viackrát zapísané. Najprv som si spomenul na to, čo Peter povedal v súvislosti s poznaním alebo vedením, kde akoby v pokračovaní toho, čo sme v nedelu počúvali, neviem koľko ste si zapamätali, čo, o čom sme v nedelu počúvali a z, z ktorej biblickej knihy sme čítali a ktorý text to bol, vie niekto, spomíname si nejaké nasýtenie 5000. zástupu, asi to bolo. Slovo. A potom na druhý deň ľudia prišli za pánom Ježišom a on im hovorí, neprišli ste, pretože ste videli divy, ale že ste sa najedli. A viete, aj ráno som spomenul, chceli ho urobiť kráľom, aby zabezpečoval ich existenciu. Ale potom zaujímavé tej šiestej kapitole druhej časti je úplne dlhá diskusia pána Ježiša so Židmi, a to je v tej uvedenej šiestej kapitole Evangelia Jána, kde nakoniec pán, pán Ježiš im hovorí, že vlastne on je ten živý chlieb, ktorý prišiel z neba. A ja potom povedal jednu vetu, ktorá im nesadla, teda poslucháčom. A ten, kto je tento chlieb, bude žiť veky. Aká bola reakcia poslucháčov? to povedal v synagóge, účast kafarnaume, tedy mnohí z jeho učeníkov počujú, co povedali, to je tvrdá reč. Kto to môže počúvať? Predstavte si ľudia, ktorí chodili s pánom Ježišom nejakú dobu, lebo hovorí sa o učeníkoch. Pretože nepochopili, o čom, respektíve o kom im hovoril, ako o tom chlebe, živom chlebe, ktoré, ktorý zostúpil z neba, proste rezignovali. Kto to môže počúvať? A už viac vraj nechodili s ním. Ale vraj Ježiš, vediať sám sebe, že jeho učeníci repcu, preto im povedal a tak ďalej. Pán Ježiš pozná srdce každého človeka. Pozná srdce každého z nás. Nemusíme ani, nemusíme ani verejne reptať, hundrať, alebo sa protiviť, ale vo svojom vnútri môžeme. Povieme si, kto to môže počúvať, kto to môže konať, kto sa môže podľa toho správať. Echem. Na, ako záver toho dialogu alebo toho rozhovoru je aj tento verš, alebo tento výrok, odpoveď Petra na to, keď sa pán Ježiš pýta tých 12, či aj vy chcete odísť, a Šimon Peter mu odpovedal, pane, ku komu pôjdeme? Slova väčšného života máš. A my sme uverili a poznali, že si ty Kristus, ten syn živého Boha. A tu je to slovo poznali. Alebo novší preklad hovorí spoznali. V rošírom zmysle pochopili sme. Prišli sme k tomu záveru, prišli sme k tomu presvedčeniu, že ty si ten syn Boží. Niektoré preklady hovoria, ty si ten svetý. Inými slovami, ten od Boha zasľúbený Mesiáš, ktorý mal prísť a ktorý prišiel. Tak málo bolo ľudí v tej dobe, ktorí túto vec pochopili, rozumeli a prijali. Niekedy sa obávam, že aj my mnohým veciam nechápeme, nerozumieme, berieme ich len tak povrchovo. Prečo? No, pretože sa nezaoberáme, povedzme, osobou Božieho syna. O čom dnes budeme ďalej pokračovaní hovoriť. A Pavel v tom druhom verši, hovorí, teda v uvedenom druhom verši v liste Timoteovi, že vraj Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy. To je Božia vôľa. Boh chce najprv, aby boli spasení, zachránení. Pre spasenie a záchranu nepotrebujeme teológiu. Nepotrebujeme obrovské výklady. A my to vidíme aj z mnohých príbehov, o ktorých Mirko hovorí každú druhú nedelu, o ľuďoch, ktorí sa stretli s Ježišom. My nikde nevidíme, že by Ježiš nejakú teológiu rozvinul, nejakú teologickú rozpravu, aby dokazoval do posledných dôsledkov, že on je ten Boží syn. Veď tie Devia, zázraky, znamenia presnejšie, potvrdzovali, že on je Boží syn. Peter a jeho spolu bratia túto vec pochopili. Gukomu komu pôjdeme? kam, ale Gukomu. komu. Aj tedy bolo veľa učiteľov, rabínov, ktorí mali každý nejakú tú svoju školu. Ten najznámejší bol Gamaliel, do ktorejho školy chodil aj Saul, neskôršie známy ako Pavel. Boh chce, aby ľudia boli spasení, ale aj aby poznali, ako tu hovorí, pravdu. O pravde môžeme hovoriť ako o učení pána Ježiša, môžeme hovoriť o pánovi Ježišovi ako o pravde, môžeme hovoriť o Božom slove ako o pravde, o otcovi ako o pravde, lebo všetky, všetky, tieto osoby, rovnako Božie slovo, nie sú ten prívlastok, že sú pravdivé, sú pravdou. Pravda je len jedna. Nemôžu je, byť dve pravdy. My niekedy, keď hovoríme Božie pravdy, a to v našich zboroch bolo dosť často zaužívané, tak sa myslo na rôzne oblasti tej celkovej pravdy. Tak Pavel píše Timoteovi už dosť pred koncom svojho života a vysvetľuje, čo je to Božia vôľa a tá zahrňa poznanie pravdy. Pravdy o Bohu. Ako málo ľudí je, ktorí poznajú Boha, vedia niečo o Bohu, ale Boha nepoznajú. Náboženstvo nám nedáva odpovede na skutočné otázky o Bohu. Keď ste tak na ceste, ako my, čo sme boli a zaujímali u vás aj historické nejaké pamäti, hodnosti, tak otvoríte aj dvere kostola, zídete dnu, pofotíte, moja slabosť, hej, a dívate sa na tie obrazy, ktoré tam sú. Pochybujem, že ľudia, ktorí tam chodia, ako často neviem, že vôbec s tým obrazom rozumejú. Ono, tie obrazy mali svoj význam. My sme v jednom kostole odsledovali život pána Ježiša od narodenia po jeho vzkriesenie. Tam sú tie obrazy, hoci fyzické obrazy tam nemusia vysvetiť, ale majú, nesú so sebou ten zmysel, nesú so sebou ten odkaz o pánovi Ježišovi Kristovi. Ale pýtam sa, kto z tých ľudí, ktorí tam nech poviem, každú nedelu, sa díva do tých obrazov na, na oknách pestrofarebných alebo na tých ikonách, ktorí chápu, kto vlastne a aký je Boh. Pretože v životoch tých ľudí, ktorí boli okolo nás, sme nevideli žiadnu úctu k Bohu, žiadne boholúbe správanie. Ale rovnako Biblia nám dáva aj pravdu, hovorí pravdu o nás, o človekovi. Človek má taký um, skreslený, deformovaný pohľad o sebe. My všetci si myslíme, že sme dobrí. A čo povedal pán Ježiš, nikto nie je dobrý, jediné Boh. Takže nemáme právo si namýšľať, že sme dobrí. A keď sa zahľadíme do vlastného vnútra, aj do vlastného života, tak vidíme, koľko toho nedobra alebo zla sa manifestuje pri nás. A pravda Božieho slova nám odzrkadľuje, aký vlastne sme. A preto je dobré, aby sme si Božie slovo čítali, aby sme ho počúvali, buď ti takto hovorené, alebo iným spôsobom prednášané. Ale tá kľúčová myšlienka, s ktorej chcem pokračovať, je poznať pravdu o Ježišovi Kristovi. Ty si Kristus, syn živého Boha. Peter to poznal, Peter bol presvedčený o tom a preto bol rozhodnutý ísť za pánom Ježišom. A tu v tejto druhej kapitole prvého listu Timotejovi, ďalší verš hovorí, lebo je jeden Boh, jeden aj prostredník Boha a ľudí, človek Kristus Ježiš. To je pravda o ňom. Jednak pravda o Bohu Otcovi, jednak pravda o Synovi. Ale tu je zvoraznené ako o prostredníkovi. A teraz, keď sa zahliadneme do života rôznych alebo učenia rôznych náboženských skupín, tak sa stretnete s mnohými prostredníkmi. Buď to môže byť Ježišova matka Mária, buď to môže byť svetý rôzny prostredníci. Niekto, kto vás privádza k Bohu. Medzi tým Božia pravda je, že jedným jediným prostredníkom, že jednou jedinou cestou ako sa dostať k Bohu Otcovi je Boží syn, je pán Ježiš Kristus. A teraz sa pozrieme, čo Ján Apoštol hovorí, a trošku možno aj nadviažem, čo nám hovoril William nedávno. Pretože v tomto prvom liste sa niekoľkokrát spája, alebo spájuj tie dve slova, my vieme. Čo to Jan o sebe a o spoluveriacich hovoril, čo to oni vedeli, čo to oni poznali, k akému presvedčeniu alebo chápaniu prišli. Ideme odzadu dopredu, pretože samotná kniha nie je tak písaná, aby sme museli ísť poradí, ale obsahovo si môžeme urobiť aj takéto poradie. My vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám schopnosť poznať toho pravého a my sme v tom pravom jeho synovi Ježišovi Kristovi. On je ten pravý Boh a večný život. My vieme, prišli sme k tomu presvedčeniu, pochopili sme. A keď sa tak s ľuďmi rozprávate o pánovi Ježišovi, kto on je, odkiaľ prišiel, prečo prišiel, tak je častokrát blackout. Úplne sú mimo všetkého. Oni majú svoje tradičné vierovýznanie, kde Pán Ježiš najčastejšie zaujíma to posledné alebo podradné miesto v porovnaní so Svetými, Máriou, kniazmi a tak ďalej. Ale my vieme, čo vieme. Vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám schopnosť pochopiť, alebo brat droháček prelžil, dá som to do zátvorky, dal nám tú myseľ, schopnosť takto rozmýšľať. Nám netreba veľa opakovania, aby sme si uvedomili, aj dnes odpolnia, že pán Ježiš ako Boží syn sa narodil zvláštnym nadprirozeným spôsobom, ako to Pavel píše, v plnosti času prišiel, s jasným cieľom, s jasným zámerom, Narodil sa v tele, aby v tomto tele mohol aj trpieť a zomrieť za naše hriechy. Preto prišiel pán Ježiš v tele, narodil sa v tele. A prišiel, aby nám zjavil Otca, aby nám vysvetlil Otca, aby nám vysvetlil Božie zámery s námi, s človekom, s ľudstvom. Boha nikto nikdy nevidel, ale, ako píše Jan vo svojom evanieliu, Syn, ktorý je v Lone Ocovom, on nám ho vysvetlil. A preto prišiel syn Boží, pán Ježiš Kristus, aby nám dal schopnosť pochopiť. Bez tejto schopnosti, bez tejto danosti, my by sme vlastne nikdy nemohli pochopiť Boha. My vlastne vieme, viete, že sme mali ten krátky cyklus piatich príhovorov o Svetom duchu, že vlastne v súčasnej dobe je Svetý duch, ktorý nám zjavuje tak oca, ako aj syna. V starej zmluve sa Boh niekedy zjavoval, Boh syn, v podobe toho aniela hospodinovho. To bolo veľmi ale zriedkavé. Pri narazení pána Ježiša sa splnilo to, čo Pavel tiež v tejto epištole píše tajomstvo pobožnosti, Boh zjavený v tele. A v tomto verši máme to tajomstvo akoby odhalené, že on nám dal schopnosť, aby sme poznali toho pravého. Ono ako by bolo poprepletané v tomto verši, kto je ten pravý, je to Boh Otec a je to Boh Syn. Je to Boh. To nie je nejaký vymyslený boh, vybájený boh. Keď sme hovorili o tých siedmich zboroch, tak sme hovorili o tom, ako si Gréci e, narobili mnohých bohov, ktorí boli mŕtvi, ktorým sa oni klaňali a obetovali, ale to boli mŕtvi bohovia. To boli modly, rovnako aj mnohé iné pohanské národy v starej dobe. Ale pán Ježiš prišiel, aby nám dal schopnosť pochopiť, toho pravého, opravdivého, živého Boha. Jediného, živého a pravého Boha, ako to sám povedal vo veľkňarskej modlitbe. A tento Boží syn je rovnako večne existujúci, ako je večne existujúci aj Boh Otec. Máme veľmi veľa veršov, ja ich nebudem teraz hľadať, poznáme ich, ktoré nám hovoria o tom, že pán Ježiš je Boh, pán Ježiš je Boží syn a tento verš nám to potvrdzuje. On je ten pravý Boh a zároveň aj väčší život. Pretože on je väčší, tak aj môže dať väčší život. On to pri jednej príležitosti povedal, ako otec dáva väčší život a ja dávam väčší život. A preto pozýval hriešníkov Poďte ku mne všetci, ktorí ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Pán Ježiš im ponúkal večný život, ktorý spočíval v spojení s ním a s nebeským Otcom. A práve tu je tá myšlienka, že a my sme v tom právom, v jeho synovi. To je zase taká, by som povedala, názorná reč, obrazná reč, kde nám hovorí o tom blízkom, intímnom spojení kajúceho hriešníka s Božím synom a s nebeským otcom. My sme v ňom, v ňom sme skrytí, v ňom sme bezpeční, v ňom máme zdroj života, v ňom máme zdroj síly, zdroj radosti, zdroj pokoja. My sme v tom pravom. Všetci, ktorí sa spoliehajú na nejaké tie modly a zvyklosti a obyčaje, tí nie sú napojení na zdroj. Ale vraj my sme v ňom. Takto Ján potešuje veriacich tej doby, ktorí prechádzali cez mnohé utrpenia, ťažkosti, protivenstva a nátlaky. Ešte sa k tomu asi dostaneme. Aké nátlaky boli zo strany tzv. gnosticizmu, tedajšej filozofie a nebolo jednoducho to odmietnúť. Rovnako ako dnes nie je jednoducho odmietnúť tomu, čo nám tlačí tento svet. Všetky úchylnosti, všetky nezmyselné veci sú akoby ospravedňované a vyhlasované za správne. A my máme písmo, my máme Božie slovo, my máme Božiu pravdu a vieme, že to nie je z Boha. Ale je to z diabla, ktorý je nazvaný Bohom tohoto sveta. Teda Kristus je pravdivý Boh a Kristus je väčší život. A preto, ak niekto je medzi nami, ktorý ešte nemá túto istotu, ktorý ešte túto vec nepochopil, ktorý neprišiel k tomu presvedčeniu, možno je dnešný večer správny moment urobiť to rozhodnutie a to znamená pristúpiť k pánovi Ježišovi a v jeho mene k Otcovi Nebeskému vyznať svoje hriechy, prosiť o odpustenie a dostať sa do toho spojenia, do toho vzťahu s Božím Synom a byť si istý, že väčšnosť bude budeš, budeme tráviť s našim pánom a spasiteľom. Ján v 3. kapitole 14. verši píše, vieme, alebo my vieme, že sme prešli zo smrti do života. Tu vlastne e, máme akoby ďalší krok toho procesu, keď získame odpustenie hriechov, Získame zmierenie, dostaneme sa do vzťahu s našim stvoriteľom a našim spasiteľom. Tak sme vlastne prešli z jednej lokality na druhú. Migrovali sme. Alebo ak chcete, ten výraz, čo som minulú nedelu hovoril, Boh nás premiestnil zotmy do obdivuhodného svetla. To je zmena pozície, zmena miesta a zároveň a je zmena e, spôsobu života. Zo smrti do života. Častokrát vysvetľujem, a ešte sa k tomu aj vrátim, že v biblickom pojímaní smrť je odlúčenie. My vieme, že prvým hriechom človek bol odlúčený od Boha. A Pavel píše v liste Rímanom, že vraj neposlušnosťou Adama prišla smrť na všetkých ľudí. Rimanom 5. kapitola. Prišlo odlúčenie. A nielen dočasné, nielen to duchovné, duchovná smrť, ako dôsledok duchovnej smrti bude aj fyzická smrť a konečný dôsledok bude druhá smrť alebo večná smrť. Ale hovorí, my vieme, že sme my prešli zo smrti, z tohto stavu odlúčenia od Boha do života. A to znamená do vzťahu s naším Bohom. To je vlastne ten väčší život. Mať živý vzťah s Bohom a ten vzťah prežívať. Nie je forma rozhodujúca. Aj na také ceste, ako ste aj vy boli a my sme boli. Človek všetko vidí, všetko počuje, ale vo svojom vnútri stále komunikujete so svojím nebeským Bohom. Ste stále vďační za ochranu, za každý dar ste vďační, za krásnu prírodu ste vďační Bohu. A to vám dáva pokoj, to vás vyplňa radosťou. Tešíte sa z toho? My vieme. Že sme prešli zo smrti do života a to do života večného. Rovnako ako neposlušnosťou jedného človeka, všetci ľudia boli odlúčení od Boha. Čítame si rovnako v liste Rimanom 5:21, že poslušnosťou Krista prichádza ospravedlnenie a život, živý vzťah s Otcom. Poprvé Kristus bol poslušný Otcovi a vytvoril tú možnosť pre náš návrat. A potom, keď prídeme k nemu a poslúchneme slovo Evanielia, robíme pokánie, staneme sa Božími deťmi, prichádzame do vzťahu s Bohom a máme väčší život. Kto tento návrat k Bohu, ako ho Biblia nazýva obrátenie, alebo znovuzrodenie, nezažije, tak bude naveky odlúčený od Boha a od Jeho slávy. A to je miesto, sa volá peklo. Znovu zrodenie alebo obrátenie je nevyhnutná potreba. A preto, pane Žovorí Nikodémovi, musíte sa narodiť znova. Kto sa nenarodí znova, neuvidí nebeské kráľovstvo, nevstúpi do nebeského kráľovstva. A znovu zrodenie, to je pôsobenie Božieho ducha a Božieho slova, ktoré vytvára v nás jeden obrat, obrácenie. Skoro som povedal 360 stupňov, nie, nie. 180 stupňov sa otočíme. Ako odlúčení od Boha, život v otme, išli sme ďalej a ďalej, vzdialovali sme sa od Neho. A boli sme na ceste do väčšej záhoby, ale v momente obrácenia sa vraciame, blížime k Bohu a zažívame všetky tie výsady, ktoré majú Božie deti. Prešli sme zo smrti do života. Vieme to ako? Čo si hovoril naposledy. Vieme to, pretože milujeme bratov. My to vieme. To je veľmi tvrdé slovo. Mohli by sme tak zareagovať ako tí učenci. To je tvrdé slovo. Kto to môže počúvať? Môže sa stáť, že sa dostaneme do nejakých konfliktov a problémov aj vzájomne, aj v zbore. Ale keď je láska Božia skrze svätého Ducha v nás rozliata, to nám nedá pokoj, nedá nám spať, kým si veci nedáme do poriadku. Ja milujem brata, milujem sestru, taký, taká, aká je. Sme odlišní, sme rozdielní, tak ako v každej rodine, tak ako v celom spoločenstve, ale láska je tá, ktorá nás spája. Myslím, že Mirko pred minulú nedeliu citoval ten verš z listu Korintianom, druhého listu Korintianom, že láska Bože nás núti. Srbský nagony. Drängt uns po nemecky, hej. E novšie preklady tam hovoria spájana. Zaujíma je to taký bohatý preklad toho slova, že láska Božia nás spája. Nerozdeluje, ale spája. Napriek tým odlišnostiam, ktoré sa pri nás javia. Či tých talentových, alebo tých duchovných. Máme odlišné dary, určité odlišné schopnosti. A tak potom budeme e, poznať, že sme prešli zo smrti do života, keď milujeme bratov, bratov a sestry. Keď vieme takto jedný k druhým pristupovať. A určite, viete, to, to moje tlmočenie tej lásky, ktorá sa prejavuje v dávaní a odpúšťaní. Možno pán Boh hovorí niekomu do srdca teraz, že by si mal niekomu niečo dať, niekomu niečím poslúžiť. Hovoríš, že miluješ Boha. Hovoríš, že miluješ brata. Podaj mu nejakú pomoc. Alebo možno, že niekomu potrebuješ odpustiť alebo prosiť o odpustenie. Ak miluješ Boha, tak dokáž tú lásku k Bohu, láskou k blížnemu a kto nám je bližší ako brada sestra Božej rodine. My vieme, že máme väčší život. Toto som vám napísal, aby ste vedeli, že máte väčší život vy, čo veríte meno Božieho Syna. Viete, pochybnosti sa vždy môžu dostaviť. Sú rôzne životné okolnosti, do ktorých sa dostaneme, a diabol veľmi rafinovane využije také okolnosti, aby nám dal tú mušku pochybnosti neveri. Treba spadneme, zrešíme a už diabol vie, aby nás pokúšal a hovoril, kto vie, či si ty veriaci, či si ty obrátený a tak ďalej. Ale Jan hovorí, my vieme, že máme väčší život. Prečo? Lebo sme uverili v meno Božieho Syna. Teraz to som dal do iného času, do iných osôb, ale veríme, že máme väčší život, lebo veríme v jeho meno. Tu je rozhodujúci faktor viera. Viera je akceptovanie. Faktov, ktoré nám pán Boh ponúkal a dokázal. A prvý fakt je, že poslal svojho syna, Ježiša Krista. A nieraz pán Ježiš hovorí o tom, že viera v neho prináša človekovi, hriešníkovi, väčší život. Ale to, čo sa často stávalo v dejinách, aj v tej dobe, spomenul som dobe, keď tá svetová filozofia známa ako gnosticizmus spochybňovala narodenie Božieho syna v ľudskom tele. Mnohí veriaci sa mohli dostať do pomikova, do pochybnosti a mohli aj opustiť zbor veriacich ľudí. Gnostici mimo iného tvrdili, že na kríži nezomrel Kristus, ale Ježiš ako človek. Ten, ktorý sa narodil ako človek, ten aj zomrel. Ale to nebol Boží syn. A vysvetľovali to tak, že keď bol pán Ježiš krstený na Jordáne, že na neho zostúpil Kristus a keď bol v gecemánskej záhrade, tak ho opustil. Taká filozofia bola v tej dobe. A v 4. kapitole, z ktorej si čítal. Ján tam vedie práve rozpravu o tom. Ak neveríme v Ježiša prišleho v tele, tak nemáme základ spasenia. Ježiš Kristus prišiel v ľudskom tele, aby v ňom trpel, aby v ňom aj zomrel. A prečo neveriť Božiemu slovu? Máme aspoň dve situácie, keď Nebeský otec nám hovorí o svojom synovi, na ktorého sa díva z nebies, ako by odhrnul záclonu a vidí svojho syna v rieke Jordán. A hovorí, toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbil. Alebo na tom vrchu premeny, premenenia, aj tam akoby by odhrnul tú záclon z nebies, díva sa na svojho syna, vidí tam učeníkov, a hovorí, toto, toto je môj milovaný syn. Tam sú Eliáš aj Mojžiš, ale tohto poslúchajte. Prečo neveriť tomuto svedectvu? A roz, rozprúdiť všelijaké diskusie, rozvieš všelijaké diskusie, či je pravda, či nie je pravda. A vôbec tak málo ľudí aj v súčasnej dobe je, ktorí veria v Ježiša ako Božieho syna, ktorý bol na zemi, zomrel za hriech celého sveta, stal zmrtý, vystúpil na nebesia, modlí sa za svojich a čo skoro príde. Ale my vieme, lebo sme uverili. Viera nás oprávňuje, viera nás uschopňuje, aby sme od tejto pravdy neodstupovali. Naša viera je založená na Božom slove. Ten často aj mnou citovaný verš, ako by zahrňal všetky svoje tieto myšlienky, 5. kapitole Evangelia podľa Jána 24. Amen, amen vám hovorím, že kto čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život, nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Všetci, ktorí toto urobili, získali, dostali pečať Svetého Ducha. A ten duch potom svedčí ich duchu, že sú Božími deťmi, Božími synmi a My vieme, že mu budeme podobní. Milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa On zjaví, budeme Mu podobní, lebo Ho budeme vidieť taký, aký je. A týmto bodom asi aj ukončím, pretože čas už spokročil. Ale... Hoci sme božie deti, synovia a dcery, nemáme fyzickú podobnosť s našim pánom. Ale aká to bude podobnosť, o ktorej tu Ján píše? On sa hovorí, že nevieme, ako to bude, ako to bude vyzerať. My jednoducho vieme, že keď sa on zjaví, budeme mu podobní niekoľko takých myšlienok alebo postrehov. Čo si myslíte? V čom mu budeme podobní? No ja myslím, na prvom mieste budeme mať podobné, oslávené, nebeské, neporušiteľné telo. Keď sa on zjaví, keď príde pre svoju církev, najprv mŕtvy v Kristu stanu, potom my živí budeme premenení a v tých nových telách budeme povznesení do neba. Budeme mať také telo, ako mal pán Ježiš po vzkriesení. Pokiaľ bol na zemi, on mal telo, ako my máme. Bol unavený, bol smedný, bol hladný a tak ďalej. Ale keď príde pre svoj církev, my získame také telo, aké on teraz má. Budeme mu podobní. Ďalej, budeme bez hriechu. Pretože v okamihu vychvátenia v tom novom tele už nebudeme na dosah ani hriechu, ani svetu, ani diablovi. Budeme mu podobní, bezriešní. Nič nežisté nevstúpi tam hore do neba. Budeme mať každý z nás svoju identitu. Ja neviem, ako sa budeme rozlišovať, ale určite sa budeme rozlišovať. Lebo keď čítame niektoré zápisy aj o tom, čo sa udeje v nebi, vidíme, že tam sa vidia tieto osoby, o ktorých sa určitých textoch hovorí. Takže budeme mu aj v tom podobní. No ale pokiaľ sme tu v ľudskom tele, vo veľa vecí nie sme mu podobní, ale sa snažíme byť podobní. A podobnejší v tom posvetenom živote. A v tom ďalšom veršitu v epištole Jánovej, v tom druhom, hovorí, každý, kto má túto nádej na Neho, očisťuje sa tak, ako je aj On čistý. To je ten proces prípravy, proces e, e, očakávania nášho pána. Očisťuje sa. Biblí Biblii máme veľa, toho zapísané o očisťovaní. Napríklad stíhajte posvetenie a pokoj. Posvetenie a očistenie to ide spolu. Keby sa niekto očistil, bude nádobou na čest, píše Pavel Timotejovi. Môžeš byť zlatá nádoba, môžeš byť hlinená nádoba, to nie je rozhodujúci faktor, ale čistota. Môžeš mať zlatú nádobu a keď je špinavá, tak veru by si sa s nej vody alebo niečo iného nenapil. A keď si sme smení, tak z obyčajného kančova, ako voľa, keď čo sme pijávali na stole, bol kančov a s neho sme sa všetci napili. Nebol špinavý, no, že tam boli nejaké tie naše slinky, ale boli sme rodina, tak sme si to mohli dovoliť. Vždy spomíname na jednu konferenciu v susednej dedine, kde z jedného pohára či dvoch sa zela konferencie napil a všetci boli živí a zdraví. Hej. No, takže očistujeme sa, posvecujeme sa. Nech vás Boh pokoja či posvetiť vašu, ducha, vašu dušu aj telo. Takže každý, kto má túto nádej na stretnutie sa so svojím pánom, sa posvecuje, sa očistuje, aby potom v tom okamihu, keď sa s ním stretneme, všetko, čo nebolo čisté, ostane tu na zemi. A my ako svetí budeme privítaní v tých nebeských priestoroch. Pretože už teraz máme podiel v lose svetých vo svetle. My tam už patríme a takto sa potešujeme, takto sa povzbudzujeme. My vieme. Pokiaľ nie sme si istí, máme slovo pravdy, tak ho čítajme, študujme a upevňujeme sa tej viere do príchodu nášho pána. Amen.